otázka znie, prečo Hondu Civic nazývali aj UFO. Auto, ktoré je ako zo sci-fi filmu. Sú tu samé intergalaktické displeje, naše cesty sú kvalitne a kvalitne ako vždycky rozjebané. Pozrite sa na tie displeje, ktoré sú tu. Ako to vyzerá bláznivo, ale zároveň veľmi funkčne a pekne. Jedná sa o Honda Civic generácie 2006, ktorá je naozaj nadčasová. Je to dieselový motor, ktorý je veľmi komfortný a silný, tichý, pekný, úsporný. Proste je to jedno parádne auto. Na tie roky má človek pocit, ako keby sedel v nejakom úplne nadčasovom sci-fi aute. Nemá dokonca ešte ani DP filter, čo je úplná pecka. Thank you.